Dobre, takže ja vás vítam u ďalšieho videa a dneska to bude taký trošku menší tutoriál, ako si zmeniť kurzor myši na houbičku. Takže je to veľmi ľahké. Dobre, takže najprv si spustíme internetový prehliadač, to už je jedno aký. Ja si otvorím teda Operu. Pôjdeme na stránku ulož.com a tam napíšeme sfg lomeno, čiarka, houbička, čelka, kurzor. Tak. A potom vám to vyjde, ja vám to dám pod popisok videa, takže to je dobré. No, teraz, normálne to stiahneme, to je sa mi to, že cmfd, áno, dobre som to dal, sa nám tu stiahnem, toto si už môžeme vypnúť, najlepšie bude asi, keď si tu dáte na plochu, ja to vždycky tak robím, dobre, mám to tu, dobre, no, takže si to takto tu dáme, to už je jedno kam. Tak a teraz, otvoríme si štart, ovládací panel a tuto máme myš a to sa môžeme vypnúť a tu máme, že ukazovateľ. Dobre, teraz tu tieto všetky, to čo som tu rozpravil, aha, dobre, no, tuto máme všelijaké tie ukazovatele, tie myši, ako robíme s ten pohyb, napríklad toto tie presýpacie hodiny, to keď klikneme vlastne ľavým, tak sa vám takto ukáže. Alebo pravým to už je, no. Tak dáme si normálny výber. Dáme si teraz prehľadávať. Si dáme pracovnú plochu, keď si to uložili, dáme sfg houbička a tu sa na to ukázalo. A teraz začne použiť. A máme vlastne sfg, máme houbičku. Dobre, veľa ľudí sa teda aj teraz, veľa ľudí som aj videl, napríklad, že už sa im to teda, tá houbička teda nepáčila, že už ju teda nechcú mať tú houbičku, že už chcú mať normálnu myšku. Tak, poďte zase do štartu, ovládací panel, dáte myš a dáte zase ukazovateľ a tu máte, že použiť predvolené. Použiť predvolené, iba na to kliknete, dáte použiť, no a máte, a dáte OK a máte normálnu myšku. Dobre, takže teda toto je všetko z toho, ako si teda zmeniť ten kurzor myši, je to docela dosť ľahké. Dobre, takže keď sa vám teda toto video ľúbilo, zanechajte mi like a odber, budem veľmi šťastný a uvidíme sa teda pri ďalšom videu, tak zatiaľ čaute.